Aktivity v Ľubeli neutíchajú ani za zvuku vianočných zvončekov a silvestrovských delobuchov, ba naopak. Práve vo sviatočnom období a v období medzi sviatkami spoločenský život v našej obci dosahuje svojho vrcholu. Množstvo udalostí, ktorých sa občan môže zúčastniť, je vzhľadom na veľkosť Ľubele závideniahodné. Maratón akcií sa začal 25. decembra o 18. hodine v Kultúrnom dome. Herci Ľubelského ochotníckeho divadla odohrali hru Nekontrolovateľný kontrolór, ktorá je úpravou revízora od Nikolaja Vasilieviča Gogoľa. O obrovskom záujme o naše divadlo svedčí aj vysoká účasť divákov, keď ani doplnený počet miest na sedenie o stoličky zo základnej školy nepostačoval. Pôvodnú hru na podmienky modernej doby upravil Peter Gustav Hrbatý, ktorý ju aj režíroval. A v hlavnej úlohe Bartolomeja Chlestáka alias kontrolóra sa predstavil Ján Durný. Ešte v ten večer, až do neskorých ranných hodín, Ľubela vrela vo víre modernej hudby a tanca. Každoročná zábava pod názvom Megashow prilákala do našej obce stovky ľudí z celého Slovenska. O zábavu sa postaralo niekoľko DJ-ov domáceho, ale aj svetového mena. Táto akcia má v obci rovnaké miesto ako každá iná a svojim rozsahom a formátom reprezentuje obec. Na Štefana 26.12. sa členovia miestneho odboru Matice Slovenskej v Ľubeli a ich priatelia nielen z turist klubu Ľubela vybrali na prvý ročník štefanského výstupu na Viackov. Pokus oslobodiť telo a dušu od stále viac konzumom poznačenej podstaty Vianoc sa vydaril nad očakávanie. Práve tu, na Viackove, matičiari už v lete osadili pamätnú tabulu rodákom, zúčastneným na protifašistickom odboji a založili vrcholovú knihu. Zimným poludním zazneli nad Liptovom tóny slovenskej hymny. Deň na to sa v telocvični základnej školy v Ľubeli konal vianočný volejbalový turnaj o putovný pohár starostu obce Ľubela. Hralo sa systémom na dva výherné sety do 15 bodov. Z každej skupiny postupovali prví dvaja, ktorí boli následne nasadení do pavúka na boj o medailové priečky. Na prvom mieste sa umiestnil tým Ružomberok Žížali. Druhé miesto obsadilo družstvo Ľubela Humenný, a tretie miesto patrilo minuloročným víťazom družstvu Partizánska Ľubča. Všetci bojovali a snažili sa podať čo najlepší výkon. K tomu im pomáhala výborná priateľská atmosféra, plná športových emócií, z ktorej si všetci zúčastnení odniesli veľa pekných zážitkov. Radosť narodenia pána Ježiša, ako aj zamyslenie nad významom jeho príchodu na tento svet, prezentovali deti na jasličkovej pobožnosti na Sviatok svätého Štefana v miestnej kaplnke. O program pozostávajúci z kombinácií vianočných piesní a scénok sa postarali deti pod vedením Matúša Hrnčiara a Martiny Žaludekovej. Všetci, ktorí účinkovali na jasličkovej pobožnosti, sa taktiež spoločne zúčastnili vianočného koledovania v našej obci. Futbaloví starí páni v Ľubeli nie sú žiadne medvede, ani cez zimu nespia. Svedčí o tom aj priateľské stretnutie starých pánov z našej obce proti starým pánom z Vrútok. A tak sa 30. decembra v dobrej nálade pod vedením Jána Bubniaka popasovali s týmto neľahkým súperom. Ihrisko, ako bojové pole, môžeme povedať, že doslova, doprialo našim hráčom sladké víťazstvo v pomere 3-1. Gólmi sa blísli Jozef Kukol, Lubomír Kandera a Miroslav Kubík. Kapusnica po zápase našim uzimeným futbalistom padla rovnako dobre ako spomínané víťazstvo. Na záver, nám nezostáva nič iné, len konštatovať, že tohtoročné sviatočné obdobie v Ľubeli bolo bohaté nielen na aktivity v spoločenskom živote, ale aj na stretnutia v dobrom vianočnom a novoročnom duchu. My môžeme len dúfať, že Ľubelci v tomto trende neochabnú ani počas nastávajúceho roka 2012.
ktorom sa opäť môžeme tešiť na množstvo akcií pripravených pre občanov.